Pozdravuje Ujo Buffet, ľudia, pozrite sa, čo tu dneska máme. Doskladnili sme nejaké kobričky, to konkrétne tuto je Cobra 600 Big. No, máme tu všetky odtieňa a ideme ich naplniť senka. Pozrite sa na to, nejakých 20 odtieňov. Pozrite sa na to, niečo by sme si povedali k tomuto produktu. Takže Cobra Big 600, kámo, akrylové spreje za výbornú cenu 5,30. Alebo veľmi dôležitú vec, ktorú by som chcel spomenúť v tomto prípade je, že tieto akrylové farby krásne prekrývajú chróm. Je na tom takýto zelený fat cap od Cobry, celkom pekný dizajn, vysoký tlak, keďže je to 600. Tyrkysovú Niagara, výborný odtieň, dávame Lego, Skyfall, modrá od Cobry, dávame tento Yellow Fat. A ešte by som si chcel vyskúšať jeden spray od tých 600 chrómy. Cobra má potom ešte dva rôzne typy čierne, Big Matte a potom máme Big Black. Big Black je lesklá, určená primárne na prekrývanie chrómu. Skyfall modrá. Špatné. Lego Fat. Pekná súvislá stopa. Aj tenku viete nastriekať. Posledný je chrom. Uj. To nie je špatné. Cobra 600.